Čaute, toto je Na scéne, relácia, ktorá vznikla aj vďaka vašej podpore služby Actuality+. Plus. Ďakujeme, že nás čítate, počúvate, pozeráte. Mojím ďalším hostom je Gleb. Čau. Čau. Ty si rodák z mesta Piatigorsk v Rusku. Mm -hmm. Skús to opísať trošku bližšie, aby sme si vedeli predstaviť, že ako to tam vyzerá. Mm, troška sa hambím, že neviem o tom až tak veľa, ako by som mal. Neviem, prečo som taký. Mal by som sa mami troška viacej spýtať na to. Ale hlavný akože taký zachytný bod je to, že prečo sa to volá Piatigorsk, lebo je to vlastne ok akože okolo toho celého mesta je 5 hôr. Sú A... tam parky, ukazovala mi máme nejaké fotky, lebo ona tam raz za čas chodí, chodila. Koľko si tam žil? Ako dlho? Jediné, čo viem, že je tam dosť, e, je to dosť pomixované mesto, že sú tam aj kazach, kazachstanci a tak ďalej, že vždycky uh -huh. to tam bolo celkom takéto akože mestre a žil som tam rok a pol, nejak tak. Uh, tak to si samozrejme z toho veľa nepamätáš. Ani si tam potom už nechodil ani na prázdniny alebo tak? Uh, nechodil. Ja som tam nechodil. Čiže poznáš to skôr možnosť rozprávania, uh -huh. hej, rodičov uh -huh. a tak ďalej. Rodičia čo robili v Rusku vtedy, keď si sa narodil? Uh... Tak oni sa spoznali v Afrike, lebo tam tlmočili, boli obidvaja sú tlmočníci, e, teraz je mama učiteľka, tak to je lingvisti, no, okolo tohto sa nejak točili. Tam otec mal potom nejaký biznis a potom na začiatku 90 Fum, sme išli preč. Sám, uh -huh. A tu robia teraz čo? Tiež to isté asi, V podstate to isté, isté. Čiže ty si teda vlastne síce narodený v Rusku, ale cítiš sa ako Slovák, predpokladám. Hľadám uh, v sebe niečo to ruské, aj keď som keď sa s Rusmi, tak som, tak som tam cítil rozdiel, už som taký dosť taký Európan. Uh, Rusa nikto nevolá Európan, takže tak som sa nejak... Niečo som určite pochytal od oca a tak ďalej, a ja z filmov, tak niečo tam určite je, ale určite som viacej Slovak. Som... Čo je v tebe to ruské, keď hovoríš, že to hľadáš? To také zmrdstvo, ale nie... <laughs> uh, neviem... Uh... Tak Rus, Rus, je, Rus je človek, ktorý môže pôsobiť akože negatívne. Na západe sa napríklad všetci usmievajú, ale na druhej strane Rus je možno na začiatku taký, ale keď ho spoznáš, tak dokáže byť, že kamož. kamoš. Že Možno Takým, taký uzavretejší, nedôverčivejší a hej, postupne, keď sa otvorí, hej. tak už je taká tá veľká ruská, slovanská áno, duša. Áno, aj? slovanská duša. Podľa mňa niečo také, také tam je. Samozrejme, teraz všetci žijeme. Vojnou na Ukrajine, 2-3 týždne CCA. Určite to sleduješ aj ty. Jasné. Čo sa v tebe odohráva? Aká emócia Aj z na ten ruský pôvod. No, puty kokosa, také zimobravky mi prešli, akože je to, je, mi, je to ťažké obdobie pre mňa, aj pre rodinu. Je to, neviem, je mis to... Vlastne od tej doby, ak sa to deje, tak ja není deň, že by som na to nejak nemyslel. Nechcem úplne tu robiť dramu, a... ale je to veľmi ťažké pre nás, lebo každý Rús sa bude cítiť ako... Každý Rus, ktorý nesúhlasil s vojnou, sa bude cítiť ako, ja neviem, Nemci, ktorí nesúhlasili mm. s druhou svetovou vojnou. A každý si akože zaslúži nejaký individuálny prístup, ale tak toto proste nefunguje. Všetci budeme hodení do jedného vreca a je to veľmi ťažké. To je kolektívnej viny. Áno, ale asi není úplne dôležité, ak sa budeme cítiť. Dôležité je, aby skončila vojna. My to už nejak zvládneme, len... Hovoril som aj na Instagrame, že máme v rodine samozrejme aj ukrajinskú krv, tak ako veľa Rusov, alebo aj Ukrajinci majú zase veľa Rusov v rodine. A, a tým je to absurdnejšie, tam. Plné Úplne. A zas, takže zasiahlo nás to aj troška viac, ale to už sú také troška súkromné, bolestivé témy. Tam by som úplne nezachádzal, ale je to ťažké, no jasné. sa aj ty alebo tvoji rodičia, rodina aj s nejakými atakmi pre ten pôvod? Teraz to je, sú vyhrotené emócie, aj proste aj na sociálnych sieťach a inde. Nie, našťastie zatiaľ nie. Tak Rusi, Rusi ako takí zažívajú a taký dlho, samozrejme, skrz tú celú situáciu a tak, takže ja som to pociťoval. Je to samozrejme troška nepríjemné, vtedy, ak si sa bavil, že či sa cítim viac, ako Slovak, tak sa cítim, ale jak milé, vlastne v mojej prítomnosti sa stále vlastne, ako hovorá Rusko, tak sa zrazu cítim taký sám troška. Je to dosť nepríjemné, však vieš sa a vžiť, chápeš, že nejak neseš vinu za niečo, čo sa ťa netýka, alebo a tak. Si sledoval aj trošku politiku aj predtým, možno pred tou vojnou? V Rusku myslím mm, najmä. Veľmi, veľmi slabo. Aj moja rodina veľmi ne neutrálne to sleduje a tým pádom ja tiež, ale Cece som asi vedel, ale potom mi došlo, že som veľa vecí nevedel. Akože, sledoval. No, čo že konkrétne? si nemal predstavu o tom, že ako Putin tam vládne? Oh, nemal som to také miery. A Naozaj... nejak nesleduješ nejaké rúské zdroje, predpokladám? No, rúske zdroje sú také jednostranné, takže no. sa snažím to neúplne sledovať, ale napríklad niekedy v roku 2014 a tak ďalej aj nejaké západné zdroje písali, že na Ukrajine je taký, že tvrdý nejaký tiež režim, že tam utlačajú. Ale potom mi došlo, že je to možno troška... Propaganda. Hej. A tie propagandy ako lietajú z každej strany. Takže ja neviem, akože úplne 100%. Sledoval som to, No sledoval, no. Ale predpokladám, že máš možno aspoň trošku väčší prehľad ohľadom nejakej aj hudobnej scény, aj ruskej, mm -hmm. možno aj ukrajinskej, mm -hmm. to tie asi aj bližšie. Ja som teraz niekde zachytil, že ruskí influencery, že vlastne robia ako keby aktivizmus proti zdelajú rôzne videá a tak ďalej. Ako toto vnímaš? A ako je tam tá scéna, ako sú na mladí ľudia nastavení, a... ktorí predsa len chcú žiť aj na západe, chcú normálne sa obliekať, žiť a nie je tam cenzúra a tak ďalej. Dobrá otázka. Ono tam veľa youtuberov, keď povedia niečo, iba nejaký náznak, tak už majú problémy, idú do basy a tak ďalej. Akože posledné roky je to fakt tvrdé, takže všetci sa tam boja nejak vyjadrovať teraz známe osobnosti, moderátori, ktorí vystupovali akéby protivojne, proti vojne, tak majú teraz peklo zo života, zrušili im ich relácie, ktoré robili, ja neviem, 20 rokov. Aj dokonca aj známa spevačka Ala Pugačová, to asi vieš, milióny ale Ona povedala proti vojne niečo a zrazu vy, sa aj vyhražajú ľudia a tak ďalej. A doteraz to so bola ako nedotknutelná ikona tak no, ďalej. Niečo ako Karel Gott. Jasné. A čo sa týka hudby, tak to je strašne tiež, ťažko sa mi na to pozera, lebo Ukrajinskí speváci mali veľa fanúšikov v Rusku, potom no. Rusi mali na Ukrajine, celé to bolo tak poprepajané. No, jak česia a Slováci v podstate, U, akože, no? áno? Akože teraz ľudia no. vidia úplne dve odlišné strany, ale nevedia, no. musia to takto presne brať, že to je Česky no. Če a Slováci, to proste takto bolo a už to tak nebude asi, no. Ruský reperi nejako reflektujú v textoch aj Putina, aj tú vojnu, aj vôbec tú spoločenskú klímu za posledné roky? Uh, sklamaný som troška, že reperi, niektorí sa boja, niektorí ktorých sledujem, absolútne sa hrajú, že nič. Uh -huh. Niektorí sa vyjadrili. Uh, ale čo sledujem, napríklad ja sledujem interviews aj so spisovateľmi, s hudobníkmi, s režisermi uh -huh. a oni už aj pred vojnou už vždycky hovorili, Bali sa hovoriť nejak odvážne o Putinovi, ale povedali, že je tu dlho, že už chce Rusko zmenu. Vždycky to nejak naznačili a vždy hovorili. Takže podľa mňa tá... je tam veľká komunita, ktorá si myslí, že už Rusko akože potrebuje zmenu. A tí repery prečo sú takí, nazvime to, že nejak zvlášť, alibisticky, lebo ono nie je zase akože úplná stranda v takomto režime byť úplne otvorený, však vieme, ako tam končia opoziční politici, mm -hmm. ako ľudí zatýkajú, čiže zase nechcem to akože hodnotiť, ale predsa len rôzne typy iných umelcov sú otvorenejší. Že prečo tí hiphopery v Rusku sú možno tak niekde viac v takom tieni? Lebo k tej hudbe prirodzene patrí nejaké rebelstvo, Proste odpor voči systému a tak ďalej. Dobre, ale vieš veľmi dobre, aká je teraz voľna repu. Aj na Slovensku, aj tým pádom aj v Rusku, aj na celom svete. Mm. Teraz sú témy, sú tri témy. A do tejto a hĺbky... No... COVID? Nie. E, viac povrchné témy, tak e, kurvy, peniaze a ešte niečo. Takže to to akože Fiči aj v Rusku, takže oni akože, že by tam boli nejakí takí bojovníci, nie sú. A, asi, a keď sú, tak sa asi boja, no, tak je ich tam pár, no. Je tam nejaká šanca, že ten režim padne, že sa to zlomí aj pod vplyvom tej vojny, ako sleduješ tie nálady aj tie opozičné protesty? Tomu sa podľa mňa nevyhne krajina. Tomu sa, ne, tomu sa nevyhne. Ako po, Putin akože ničí dve krajiny naraz. Nej to, že Rusko akože tam príde nejaká, neviem, Nechcem povedať revolúcia, ale nejaká, nejak sa to vymení určite. Tak to sa aj v arabských krajinách, čo sme tiež nepredpokladali ešte pred pár rokmi. Čiže asi je to otázka času. No, podľa mňa určite, akože nedá sa tomu vyhnúť. Teraz bude Rusko po vojne veľmi dlho, veľmi zlé na tom a... Takže tam... No... Asi to príde určite. Dosť sa diskutuje aj o tých sankciách, ktoré sú mm -hmm. pomerne prísne, aj keď neúplne najprísnejšie, aké môžu byť. A to sa nedotýka len mladých ľudí, ale všetkých. Mm -hmm. Odchádzajú reťazce a tak ďalej, oblečenie a podobne. A zároveň tie sankcie sa dotýkajú ale aj športovcov, možno časom aj umelcov a tak ďalej. Že vnímaš to ako diskriminačné alebo je to v poriadku? Pozrite, všetky, všetky tie peniaze by išli na podporu vojny samozrejme takže, takže asi to treba, treba, stopnúť, ale je mi fakt ľúto ľudí, ako, je mi ľúto ľudí, ktorí nie sú za vojnu, ktorí sú proti vojne a tiež to budú nejak pociťovať, je to samozrejme... Ale pravda je taká, že tie peniaze pôjdu samozrejme na zbrania a na ďalšie veci. Takže asi neviem, že či asi je nutné to strategicky stopnúť. Neviem. Všetko a náraz vypnúť. No jasné. Mm. Akože je mi ich strašne ľúto, ale je mi ľúto samozrejme aj mladých chlapcov, ktorí umierajú mm. na vojne. 19roční bránci, ktorí nevedeli kam idú. Hej, takže takže kým im umierajú deti, tak ich rodičia zažívajú nejaké takéto tieto veci ešte. Mm. Takže tak, no je to celé. Keď si hovoril o tom repe, o tých témach, že je to také povrchnejšie, mm -hmm. že sa riešia aby párty, drogy a podobne. Čo je tvoj cieľ, alebo čo je tvoj motiv, čo sú tvoje témy, tvoje posolstvo, ktoré chceš odovzdať aj cez texty? To, ja nie som nejaký posol, tiež akože mám aj povrchné, možno nie až tak, tak už e, nie až tak povrchné, ale niekedy netreba až tak veľa mudrovať v tom repe. Niekedy je to veľmi kontraproduktívne. A ja nejak opisujem svoj život, kliše strašné, bla bla bla, ale sú tam vždy nejaké myšlenky, vždy je tam nejaký názor alebo niečo. Všetko to tam človek môže nájsť, ale že by som niečo chcel doniesť ľuďom. Je to iba taký nejaký pocit, čo vyletí, vieš si taký trošku v niečom neštandardný, že robíš také, že koncerty zo dňa na deň na dvoroch, na ulici, mm. zvoláš ľudí a tak ďalej, že prečo ideš touto cestou? A príde tam pomerne veľa ľudí. Hej, ako stále, stále to je dosť také m, v pohode. Akože chcel by som to posunúť na nejaký možno zaujímavejší level, ešte niečo vymyslieť, lebo o tomto celé je, takéto veci si ľudia budú pamätať a takéto veci sú pre mňa zaujímavé, lebo kluby, mm. festivaly, to už ja vidím roky, vieš, treba preto hľadať nejaké nové miesta. Napríklad Vieš miluješ nejaký park a povieš si, že wow, tu by bol dobrý koncert a všetko sa to zrealizovať dá a je to sranda aj pre mňa, aj pre ľudí. Vieš, je to väčšia sranda, ja neviem, ja som pozeral, som niekedy, som pozeral rozhovor Horky, že slíže a neviem, ako som na to natrafil, ale boli niekde, ja neviem, v nejakom podniku a a že ako sa ti hraje v tomto podniku a on povedal, že dobre, že už tu hráme asi 20. rok a že, a ja, že wow, že to by som nechcel, že proste vrácať sa do jedného podniku a mm. proste chytil som z toho až takú depku. Si taký progresívny rapper. Mm. No, môžeme to tak nazvať kľudne, ale skôr je to, aby to bola sranda, aby to bolo zaujímavé, mm. aby proste si to ľudia pamätali, aby ja som si to pamätal, vieš. Uh, chápeš, koncerty na godku, hoci kde, všetko, tie takéto veci si... Vieš, gotovali na meste. Áno. teda, dneska sa to volá už inak. Jak sa to volá? Na Mieru? Fú, teraz má ani na Jak sa volá Gotvaldovo Snámeste Slobody. Na Slobody. Aha. Na Slobody, no. No, takže, takže takéto koncerty si aj ja pamätám, vieš, ja neviem, pod mostom, v parkoch a tak. Hm. Ty si dokonca vystúpil na festivale Pohoda, čo nie je úplne že bežné pre reperov. Občas tam vystúpi vec, občas mm -hmm. Modré hory. Ty si už trošku aj niekde inde, aj hudobne, mm -hmm. možno aj viac tak elektronicky, že, že že prečo práve tam? A ako to vlastne vzniklo celé? To no, to je klasický hibopový festival. Určite, tak. ale tam som sa paradoxne cítil viacej doma, lebo ja na tých nejakých hibopových repových akciách som sa dlhú dobu necítil úplne doma. A prečo? Lebo proste naskočí tam elektronický beat a Slovensko bolo dlhú dobu nastavené tak, že rep má určité nejaké hranice mm. a keď už ideš cez, tak už si retard. A preto som sa cítil na takýchto multižánrových festivaloch troška viacej doma. No. A teraz mm. už sa cítim doma všade, lebo aj v repovej komunite mám rovnako veľa fans. Aj... Takže... Mm. Takže ja som sa tam cítil OK. Čaká. Na tvojich koncertoch sa dokonca aj poguje, mm. čo je teda skôr bližšie panku. A je to naozaj že taká pomerne že akože veľká medelica, keď som to videl. Hej. To už dlhšiu dobu sa deje, ono to prešlo. No. My sme si to ako reperi sme si to prevzali z panku a, ta, a z hardkoru. Ja si pamätám, keď som bol na svojom prvom nejakom hardkorovom koncerte alebo druhom a videl som tam 50 ľudí a gitarový koncert a vlastne tá energia bola väčšia ako na hiphopovom koncerte, kde no. je tisíc ľudí. Takže ja že wow, že toto by som niekedy chcel a toto sa presne deje, ale už dlhú dobu hovorím v interviu, že už je to celkom prežitok, tie mošpity, tie poga. To teraz nie je to priorita. Ja to podstate vôbec nechcem, aj keby ľudia iba tak sa kývali a hovorili si text. A prečo to nechceš? Však má to energiu. Lebo energia má strašne veľa podôb. Nemusí to byť iba toto mm. šialenstvo. Vieš, to... Nech si podstaviť, že kto robí každý, čo chce. Lebo niekto sa mi zdá, že ide na silu, že áno, môžeš piť, môžeš piť, môžeš piť. A pre mňa už je to smiešne. lebo my už... Akože som to, to mal dávno, miliónkrát som to videl a už mi to príde ako taký prežitok a je možno to je spájané aj s tým, že kam ďalej to, ako ďaleko to môže zajsť, jak napríklad Travis Scottovi teraz zomreli tí ľudia na festivale mm. a so on je vlastne, 9. On je otec toho celého v podstate, nie je otec, ale je taký hlavný symbol mm. toho, že robte bordel, robte bordel a... Není to... No, môže sa to vyhnúť spod kontroly. Ja, veľa ľudí, ktorí si chcú normálne v kľude pozrieť môj koncert, tak akože... Nie som na nich nahnevaný, že oni nechcú byť v tom mošpite, lebo oni potom sa, sa, potom sa stiažujú na tých ľudí, ktorí sú v mošpite a cítia sa tam nekomfortne a tak ďalej. A... Tak som sa naučil nejaké nové slovo mošpit. Už viem, čo to je. No jasné, však hm. staré slovo. Tiež z gitarovej komunity. Ty si bol ale aj na Grape, hoci ako návštevník. Tvoja frajerka tam myslím, že vyhrala lístky. A ty si to niekde komentoval, že dúfam, že to nebude moc veľká hipsterčina. Čo máš proti hipsterom? Počúvaj, tento rozhovor je určite 2012 alebo mm. 2013. Mm. Ja som vtedy, my sme ani nevedeli, čo to je, my sme to brali, my sme ich možno brali ako našich hejterov. To, boli to, na začiatku to boli ľudia, ktorí hejtovali v podstate všetko a mali nejakú svoju bublinku, takže ja som nevedel ani v podstate definovať toho človeka, že či, kto je to hipster. Takže to je strašne starý rozhovor, ja som, som nevedel ani, čo čo rozprávam, ale od tej doby od tej doby som na Grepe hral už asi 4 krát, mm. takže ja som tam doma, ja milujem Grepe, Grepe je úplne super. A tiež je to trošku podobné pohode, je to taká malá pohoda jasne, sa vlastne. Jasné, určite. No. Mesiac dozadu, kým neprišla vojna, sa aj v hýbopovej komunite dozriešilo vykrádanie v hudbe, v textoch a tak ďalej. Spor Separ versus rytmus, Ego, kontrafakt. Ako si to celé vnímal? No konkrétne to vykrádanie. Mm. Aj celkovo tá, tá debata a to, čo vlastne okolo toho vzniklo. Vieš čo, ja na to vykradanie nejsom až taký násratý, ako by som asi mal byť. Prečo? Nejak ma to... Príde mi to ako veľmi nudný proces robenia hudby, ale ešte väčšia nuda mi príde sa o tom, ako baviť a dávať tomu nejakú veľkú váhu. Akože ja ešte to... Tak ale principiálne je to problém, lebo je to je, to, sú, je tam aj veľa pokrytcov sa zrazu zjaví, lebo je tu veľa technik repu, ktoré používajú všetci a vlastne sú tiež kradnuté, ale zrazu akože je to pohode, keď to robí každý. Vieš, istú dobu tu každý repoval, že robili to, ja neviem, dva roky to robil, že každý jeden reper, aj na Slovensku, aj v Čechách a a to sa nepočítalo za, za kradnutie. A takisto aj ja vlastne používam nejaký Memphis flow, že naťahujem slovíčko tu, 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 tu. a tiež to není môj flow. Akože, veš? Čiže nechceš nič hovoriť, aby aj teba niekto neobvinil, že robíš to isté, aj? Nie, toto ne? vôbec. Ja sa ne? vôbec nebojím tohto. Ja som ready si to obhajiť, aj ready to vysvetliť, aj ready povedať, že som demen, že som to zobral proste. Akože, mne je, mne je to jedno. Ale hovorím, že je to taká nudná forma robenia hudby určite. Ale že by som nejak bojoval a ten ich konflikt. Bol som troška z toho nejaký, neviem, bol som, chvíľku som bol z toho divný, neviem, možno sa mi nepačilo, že sa trešujú, alebo neviem prečo, alebo, my, alebo neviem, ale my sme už dlhšiu dobu cítili všetci, že oni majú medzi sebou nejaké napätie, takže to je, bolo viac menej jasné, takže podľa mňa je dobré, že akože vyčistili vzduch a dali to von. Aspoň sa priznali, že sa nemajú radi. Normálne... Že... že to bolo tak pod pokryvkou. Hej? No, hej. Že to len vybu vybuchlo v podstate. Hej, a už sa uvarili špagety a už to povedali proste. Ty robíš už niekoľko rokov thajský box. To je, bereš to ako šport, alebo je tam aj nejaká životná filozofia, náhľad na život a tak ďalej? Oh, bože, to je strašne, to je straš, strašne, by som si dával big up, keby som povedal, že to robím dlhé roky a tak, lebo ja to strašne pasívne to robím, akože fakt veľmi, ale bojové športy som robil vždy, od 13 som robil, ja neviem, robil som kobudo, taekwondo, všetko som robil a jasné, že tam sa človek učí nejakej pokore a také nejakej, vieš, my sme museli na týchto, sme sa museli pokloniť, nemohli sme nadávať a takéto nejaké veci a príde mi to celkom cool uh, vec. Takže ja som to vždycky robil, bojové športy som mal vždycky rád a teraz, teraz sa k tomu iba tak, keby vraciam, vieš, že raz za čas to spravím a pripomeniem mi to tie dobré časy a mhm. je, to, je to sranda. Máš rada sa azijskú kuchyňu, predpokladám? No, tak pod azijskú kuchyňu spadá všetko, vieš, aj uzbekistánska kuchyňa, takže ja mám rád, jasné, že mám rád uzbekist- teda, <laughs> azijskú kuchyňu. Hej. Niektorú, niečo, v Japonsku možno menej, v Vietnamsku viac, Neviem, no proste tak. A si niekedy navštívil niektoré z krajín Tajsko, Vietnam, Kambodža? Nie, ale pôjdem určite tento rok, chcem ísť, už to chcem mať odfajknuté, lebo tam som, tam som teda nebol. No. A asi sa nikdy ani nechystal? Bola chystal. teraz pandémia? Chystal, chystal, uh, chystal uh, kvôli pandémii nám zrušili presne ten výlet Tajsko, Kambodža, Vietnam. Pred dvoma rokmi predpokladám. Mm, asi tak, aj. Hej. Bol si niekde potom ako náhradnú dovolenku, alebo? Bol som na Zanzibare. A to bolo v tom čase, keď tam bol aj Spirit, že? Hej, presne ja. Čiže Dominika Cibulková, neviem, kde bola Ja presná. som priletel a presne odletel. a ty si nezažil tú vlnu hejtu ako on a Dominika a ďalší, že, nezažil. že to bolo nezodpovedné v tom čase cestovať? Nezažil som ani jeden komentík, lebo ja som tam neprišiel, ja som tam nešiel kvôli ľuďom. Ja som si všimol, čo oni robili. Oni začali ľuďom vysvetľovať a obhajovať sa, prečo sú tam. Hm. Ja som vôbec nikomu nechcel nič vysvetľovať. Ja som bol proste, ja som tam bol kvôli priateľke, kvôli sebe ja som tam nešiel kvôli ľuďom, takže ja tým pádom, že ja som nebojoval s tými ľuďmi, iba som tam bol, tak vlastne nikto mi nič nepovedal. Ale ty nejsi antivaxer, nie? Nej som. Nemám, čo ja viem, akože ja riešim fakt hudbu a nemám ani na to čas bojovať proti také veci, e, ktorá vlastne není zlá, vlastne, chápeš? Akože, Najprv som to bral ako povinnosť, že nechcem byť obmedzovaný, že chcem cestovať, chcem chodiť do reštík a chcem to mať, ale potom som to zobral asi tak, že, že určite ľudia, ktorí sú chorí a ešte dostanú COVID, tak môže im to určite, ten COVID im to akože ešte zhorší tú chorobu, hlavne starším ľuďom a možno, keď boli zaočkovaní, tak možno to zjemní ten COVID a možno sa tá choroba nevyvinie tak, ako mali sme aj že ty si zaučkovaný. Som zaočkovaný, mali sme aj medzi blízkymi sme mali rôzne situácie a takže už to berem tak, že som rád, že som zaočkovaný. Počas tej pandémie, však nielen ty, ale všetci umelci, reperi a tak ďalej, nemali to jednoduché tie dva roky, bolo minimum koncertov iba v lete v podstate. Ako si fungoval vlastne v tomto období? Ja absolútne neviem, o čo čom tí reperi hovoria, lebo to bolo najlepšie obdobie. Prečo? Lebo Mohol si sedieť v štúdiu, mohol si nahrávať, mohol si vymýšľať nejaké projekty. A... Ale nezarábal si. Zarábal, jasné. Hej, z čoho? Streamy, spolupráce, však tam to je celý ten proces, akože hudba obsahuje veľa vecí, sú to iba koncerty. Ale potom tam bola vždycky, vždycky tam bolo pár mesiacov, keď sa koncertovalo. A ja tých pár mesiacov som vždycky koncertoval, že každý týždeň, teda každý víkend, a my sme to akože to obdobie, kedy sa dalo koncertovať, sme veľmi dobre vždycky využili. Takže ja som sa akože nestiažil. Akurát, že z výjimkou toho leta tam si, si, síce si nahrával štúdiu a tak ďalej, ale nebol tam ten kontakt vlastne bezprostredný s tým živým publikom. Asi Určite. To je rozdiel, no? a teraz, jak sa, teraz naposledy, ak sme koncertovali, ja neviem, 5 mesiacov v kuse, alebo koľko to bolo možné, tak som si to užil jak nikdy proste. Lebo, ja, lebo už som bol aj vo fáze, kedy som začal byť troška vyhoretý z tých pravidelných koncertov a to není nič horšie, ako keď nudíš sám seba na stage a potom to budú cítiť ľudia. Takže ja som bol rád z tej pauzy, mne osobne padlo akože dobre. Chápem, že to ubližilo veľa umelcom, ale tak mali troška niečo vymýšľať, mali sa nestiažovať na to, ale mali s tým robiť niečo. Lebo tých možností je veľa, ako hudobník môžeš robiť hocičo. A ja som si tieto koncerty, čo sme mali posledné túr, tak som si to užil proste plne, lebo mi to všetko chýbalo a, a, vážil som si každý koncert. Ty si aj niečo také ako auto DJ, to bola nejaká náhrada za tie koncerty v čase pandémie? Asi hej, no. Skús to opísať, že, čo to znamená, ako to prebieha. Tak ma volali iba chalani a ja som vlastne nikdy nepil, uh, celé, toto celé nejaké to leto, kedy som fungoval ako auto DJ, tak som nepil, všade som bol autom a moja banda, keď sa niekde stretla, tak ich vyhodili z klubu, lebo kluby boli iba do nejakej desiatej no. alebo tak, tak oni skončili na ulici a potrebovali hudbu. Tak som vždycky došiel a púšťal som hudbu a sledoval ich, akí sú opity. A rozmýšľal, písal som si v hlave text a tak ďalej. Príjemné obdobie. Párkrát som dostal od policajtov kvôli pokutu, ale v pohode. Tak hibopu patrí ja. ulica, trošku no aj bordel Ježiš, tak jasné, že to tam patrí. To bude patriť vždy. Už aj akože, myslím, ten taký uličný feel, nemyslím, že teraz ideme predávať drogy, ale jasné, že to patrí tam. Úplne inak rozmýšľa mozog a tak. A keď už spomínaš tie drogy, vy ste boli raz s kamarátmi na takej ceste, ste išli z Norska cez Dánsko uh -huh. a v Švédsku vás chytili s marihuanou. Uh -huh. Si nejaký pravidelný konzument? Či... Ja ne, ja nemám rád trávu. Nie, mne to robí úplne zlé veci. Ja to som mali kamaši, čo? som na sídlisku, keď som bol tínejdžer, a akože nepamätám, nespomínam dobre na to obdobie úplne. Úplne sa mi zdá, že som nejak rok uh, a z tých nejakých dobrých stavov mi to prešlo na veľmi zlé a vždycky, keď som sa snažil k tomu, tomu dať šancu, tak vždycky tie zlé stavy zase prišli. A teraz prišla doba toho CBDčka a myslel som si, že to je taká dobrá alternatívna cesta pre nehuliča ako som ja ale nakoniec som myslel, že hm, asi OK, e, zapalil som si to a potom mi došlo, že mi to robí tie isté zlé stavy, lebo je tam kúsok toho THC, takže to není droga pre mňa, no nezvládam ju. No. Ako to skončilo v tom Švédsku, Keď ma no, našli nič, čakali sme tam, čakali sme tam, boli tam vtedy, vtedy boli utečenci všade, tak sme tam sedeli za rabmi, všetkých nás prehľadali a no, nič. A išlo sa ďalej, no. Myslím si, že dostal nejakú pokutu alebo niečo. Nie. Hmm. vzhľadom na to, že teda naozaj v týchto dňoch riešime všetci najmä vojnu, tak si teda budeme želať, aby to čo najskôr tento konflikt sa ukončil a aby sa to vrátilo nejak do takých pokiaľ možno starých kolejí. Záverečná rubrika. Host kladie tri otázky moderátorovi. Ideš. Vieš, to je super. Ja som, chcel, ja som aj chcel niekedy robiť takto interviews. Ja, to je dobrá vec. No... Dobre, teraz sa na internete rieši vec. Rieši sa taká vec, čo je celo zaujímavé a pýtam sa ľudí, že čo si o tom myslia. Rasová rovnováha, určite si si všimol rasovú rovnováhu vo filmoch, v počítačových hrách, Aha. v seriáloch. A veľakrát to historicky nesedí. Že napríklad Rakúsko-Ohorský císar je Černoch alebo generál v druhej svetovej vojne že či je to v pohode prístup, alebo to môže urobiť mladým ľuďom kašu v hlave, ako historicky. Že či no, by nebolo tu, lepšie vedieť tu Ako Tu sa že už trošku históriu. bavíme o nejakej politickej korektnosti. Mm. A úprimne všetko, čo sa tak akože láme cez koleno, a tým viac, keď to nie je v súlade s nejakou historickou realitou, pravdou, mne príde ako násilné proste, a, a môže to urobiť smetok. Ja, ja, rozumiem, čo tým chce ten, kto to robí docieliť, že nejakú možno väčšiu toleranciu a tak ďalej a nejakú rovnosť príležitosti, ale nemôže to byť umelé. To, tomu sa potom ťažko uverí, nie je to autentické a tak ďalej. A neviem, čo si o to myslíš ty, ale mne to príde akože naozaj ako niečo, čo už to akože zachádza podľa mňa príďaleko a sú aj iné spôsoby, ako aj mladým, hovoriť, aby boli tolerantní a Jasne. iným spôsobom ich tomu vychovávať ako otáčaním dejín. Jasné. Dobre, máme tu eh tu tupeka, tak legendárna repová otázka Tupek alebo Biggy. Ešte ani jeden. Ani jeden. Akože ja ich registrujem, mhm. poznám tie veci, ale trošku ma to už nezachytilo, mhm. ako keby to to ich obdobie. Uh, ja už som skôr začal zo Cypress Hill a s Public Enemy, aj keď to časovo, dajme tomu, že plus minus aj v nejakej miere prekrýva, ale my uh, mne sa páčili také akože tvrdšie veci. Beastie Boys uh -huh. proste, Wu-Tang, uh -huh. hej, že iný trošku typ uh, hip-hopu a ako rešpektujem obidvoch, aj viem, kto to je, aj mám prehľad, ale nie je to úplne to, čo by som si púšťal každý deň. Tiež asi u veľa reperov sú na prvých nejakých priečkách, Húť ale... sa k sú, teda každý hlasy, lebo sú to legendy. Sú ja som, to ne? ikony, tak. ale určite sú ako kultové postavičky. Dobre. Uh, potom, ty si určite hĺbšie, logicky, samozrejme v, v politika. tak. Uh, pozeral som interviu s nejakými ukrajinskými uh, politikmi, ktorí boli, že... A to interviu vyšlo týždeň pred vojnou a mhm. ani oni neboli 100% si istí, mhm. keď už bolo viac menej všetko možno jasné, tak oni neverili a hovorili, že nie, že vojna určite nebude. Ty si to videl tak, že je to možné? Lebo pre mňa osobne to bol úplný šok. A samozrejme pre moju rodinu a nenapadlo mi ma to ani v najhoršom sne. No vzhľadom na to, že tie ruské vojska sa naozaj že sústredili už nejaký čas pri hraniciach a upozorňovali na to nakoniec aj tajnej služby, najmä americké a teda západné, tak nejaká pravdepodobnosť tam samozrejme bola, ale kto z nás si pripúšťal, že by sa niečo také mohlo stať? Každý to podvedome niekde dozadu vytláča, celkom tomu neverí. To, že to hovorili ukrajinskí politici, tomu rozumiem, lebo musíš trošku aj upokojiť doma ľudí v mienku, mm -hmm. ale ja si zároveň myslím, že paralelne s tým minimálne armáda a celková tá logistika, že sa na tú vojnu pripravovala, lebo keby to tak nebolo, podľa mňa by sa nevedeli tak brániť, ako no. sa bránia, že tam Oni síce na vonok niečo hovorili, ale vnútri boli 100% Lebo mm -hmm. Keby neboli, tak láhnu naozaj za dva dní popolom, Určite. tak ako to mal Putin vlastne v pláne. Určite. Takže toľko asi. Dobre. Tak ja ti ďakujem Negatívna za rozhovor. Negatívna otázka nakoniec. Ďakujem za rozhovor. Čau. Aj ja. Čau. Ďakujem.